Ahoj objavitelia, vítajte v najlepšom geografickom kvíze. Máte 10 otázok na otestovanie vašich vedomostí o svete. Dokážeš získať 10 z 10? Sledujte si skóre a napíšte ho do komentárov. Pripravení? Poďme na to. Otázka prvá. Ktorý je najväčší dažďový prales na svete? A. Kongo prales. B. Amazonský prales. C. Daintree prales. Správna odpoveď. B. Amazonský prales. Amazonský prales produkuje až 20% svetového kyslíka. Otázka druhá. Ktorá hora je najvyššia na svete? A. K2B. Mount Kilimanjaro. C. Mount Everest. Správna odpoveď. C. Mount Everest. Každý rok sa zväčší približne o 4 mm kvôli pohybu tektonických platní. Otázka tretia. Ktorý oceán je najhlbší na svete? A. Atlantický oceán. B. Tichý oceán. C. Indický oceán. Správna odpoveď. B. Tichý oceán. Mariánska priekopa v Tichom oceáne je taká hlboká, že by sa do nej zmestil Mount Everest a stále by bol 2 kilometre pod vodou. Otázka štvrtá. Ktoré miesto je najsuchšie na Zemi? A. Sahara. B. Atacama. C. Antarktída. Správna odpoveď. C. Antarktída. V niektorých častiach Antarktídy nepršalo už 2 milióny rokov. Otázka 5. Ktorá krajina je najmenšia na svete? A. Monako. B. Vatikán. C. San Marino. Správna odpoveď. B. Vatikán. Má len 0,49 km², menší ako Central Park v New Yorku. Otázka 6. Ktoré mesto má najviac obyvateľov na svete? A. Tokio. B. New York. C. Bombaj. Správna odpoveď. A. Tokio. Tokio má viac ako 37 miliónov ľudí, viac ako celá Kanada. Otázka 7. Ktorá rieka je najdlhšia na svete? A. Amazonka. B. Yangtze-Kiang. C. Nil. Správna odpoveď C. Níl. Níl je dlhý 6650 km a preteká 11 krajinami. Otázka 8. Ktorý expresný vlak je najpomalší na svete? A. Glacier Express. B. Orient Express. C. Transsibírska železnica. Správna odpoveď. A. Glacier Express. Cesta cez Alpy trvá 8 hodín a ponúka úžasné výhľady. Otázka 9. Kde môžeš vidieť polárnu žiaru? A. Austrália. B. Nórsko. C. Južná Afrika. Správna odpoveď. B. Nórsko. Najlepšie výhľady na polárnu žiaru sú v Nórsku, na Islande a v Kanade. Otázka 10. Ktorá krajina má najviac ostrovov? A. Kanada. B. Indonézia. C. Švédsko. Správna odpoveď. C. Švédsko. Švédsko má viac ako 267 000 ostrovov, čo je najviac zo všetkých krajín na svete. Väčšina z nich je neobývaná, vďaka čomu je Švédsko rajom pre milovníkov prírody a dobrodruhov objavujúcich ostrovy. Ako si dopadol? Napíš svoje skóre do komentárov. Nezabudni dať like a odber pre viac zábavných kvízov. Uvidíme sa na budúce.